40 €. Máte peniaze na pokutu? No nie mam. Nemáte, hej? Nemám. Dobre, vypíšem vám šek, práva ostávajú u nás. Do 14 dní môžete jazdiť po území Slovenskej republiky. Jakie prawa zostają? Práva ostávajú u nás, keď nezaplatíte peniaze. To kartę mogę zapłacić Nie, kartą? hotovosť u nás iba sa platí. Kartą. Hotovosť u nás, cash. My cash iba bereme. Ale jak nie mogę? To jak możecie, nie macie prawa mi prawa jazdy zabrać. Ja mám právo jazdy. Prawo jazdy zabrać? Áno, mám právo. Vy ste členom Európskej únie, Poľsko, a ja mám právo vám zobrať práva na jazdu a do 14 dní môžete jazdiť s potvrdením, ja vám dám potvrdenie. No ale gdzie ja te prawo jazdy odbiorę? Ostaňu u nás v Sobranciach na obvodnom oddelení. A na ktorejkoľvek pošte pôjdete zaplatiť, ústrižok, šek, čo vám dám, zaplatíte, s tým ústrižkom sa vrátite ku nám na Ale obvodnú jak tu do ku nám Sobran. wrócić? Przecież ja tu nie mieszkam. Przecież ja Vy tu zo, mam 500... Vy zo Slovenska nepôjdete preč, lebo toto povolenie na jazdu dostanete iba na území Slovenskej republiky. No dobrze, a w Polsce co? Vy Jak do ja Poľska wrócę? nemôžete ísť bez vodického už. Máte, jak